Dnešné spravodajstvo bude popredkávané festivalom Aničky Jurkovičovej, ktorý opäť ponúkal kvalitné divadelné predstavenia. V pondelok druhý deň festivalu ponúklo novomestskému obecenstvu Šťavnaté hry, Klamárka Kety a V štátnom záujme. Druhý deň festivalu Aničky Jurkovičovej priniesol dve zaujímavé divadelné hry. V ranných hodinách odohral divadelný súbor Šapov ploštín hru Morica Henegina Klamárka Kety. Je to príbeh o priateľstve dvoch manželských párov, ktorí si nažívajú v určitej zhode, kým v jednom manželstve to klape, v druhom je žiarlivý manžel, kde sa manželka snaží malými klamstvami kočírovať manželstvo, aby v ňom neboli veľké nezhody, až dokým sa neprevalí prvé klamstvo. Moja postava je vlastne Kety, klamárka Kety, o ktorej je táto hra, a ktorá vlastne má veľmi žiarlivého manžela a snaží sa vyhnúť nejakým tým hádkam, tak sa uchyluje k takým malým klamstvám, ale klamstvá sa nevyplácajú ani v skutočnom živote, takže to dopadne všelijako. No a táto postava sa mi hrala veľmi dobre, keďže sme skvelý tím a zažijeme na skúškach aj počas predstavení takedy veľa srandy. Ha! Jeden tam už je! To je či? Tvoj! No, tu sme úplne úžasnutí, máte tu krásnu atmosféru divadelnú, táto sála má veľmi divadelná. Hrali sme na veľa miestach, vlastne za tých 25 rokov, čo kočirujem tento súbor, sme už hrali kadekde, ale tu je veľmi príjemná atmosféra. Akurát nás prekvapil ten sklon proscénia, pretože my radi hráme blízko k divákovi a toto nás trošku oddialuje od diváka. Vo večerných hodinách predstavilo Ochotnícke divadlo z Kysáča hru pod taktovkou režiséra Jána Privizera. Srbskí Slováci, udržujúci slovenskú kultúru vo Vojvodine, nám prišli s trošku inou slovenčinou priblížiť svet politiky vo veselohre s názvom V štátnom záujme. Pán prezident má ženu a má viac dievčeniec okolo. A teraz to sa nahralo a vyšlo to na net, na internet, naživo a potom sa to všetko akože zbadalo. Ale my filmári máme isté pravidla. Napríklad natáčať nieko, s kým nemáme podpísanú zmluvu, je nekorektné. A poskytovať Jubitovej je za poplatok bez vedomia finančného úradu. Je podľa vás korektné? Tak čo? Čo? Postavíte sa raz na správnu stranu, aby som tak povedal, aby som tak ja povedal, je to šartom záujme. Rozumiete? Čo ty myslím? Robíme Antona Procházku, je to predstavenie V štátnom záujme. Do Nového mesta prichádzame, môžem povedať tak, že každoročne je to náš družobný súbor, oni prichádzajú k nám, my prichádzame senka od zahradci predstavenie. Ešte zvlášť musím napomenúť to, že tak ako čo je tu na Anička Jurkovičová, festival venovaný žene, tak aj v Kysáči sa organizuje festival Zuzany Kardelisovej a zároveň znamená výhercovia z jedného festivalu odchádzajú na ten druhý festival a tak aj nám z Dolnej zemi, ak môžem tak povedať, jednoducho sa ukazuje možnosť, že by sme rovnocene súťažili tu na Slovensku ďakujúc tomuto festivalu. Ďakujeme veľmi pekne za teraz organizátorom, divákom, ktorí nás vždy prichádzajú pozrieť. Aj druhý deň na festivale Aničky Jurkovičovej sa niesol v príjemnej atmosfére ako na javisku, tak aj v hľadisku. Radovan Masár, Televízia Pohoda.